Poznáš tajomstvo, ako pripraviť ten najlepší bôčik? Wow. Tak pozeraj. Najprv si pripravím marinádu z cukra, soli, koreniny ako badian, škoricu, klinčeky, koriander. Poriadne premiešaný. Vložíme bôčik. Nakrájaš si ovocie. Marinovaný bôčik si zakrieme druhou časťou plechu. Pripravím si mrkvu, petržlen, cibulu a cesnak do omáčky. Podlievam bielým vínom. Tak, mäso máme namarinované. Tu máme oplaknuté, poriadne rozsušené. Môžete si to prepoliť s kožou, to chce robiť bez kože, kľudne odporúčam stiahnuť dole. Takto by mala vyzerať správne prekrojená koža. Povádam do pekáča, zalievame základom tejto omáčky, ktorú sme si dobre pripravili. Pridáme vetvičky rozmarínu, prikryjeme po 12 hodinách pečenia. Predsedíme cez také pevné sitko, studené maslo. Môžeme pridať pár kapiek pomarančovej šťavy. To ich rozpolíme. Zálejme omáčkou z bôčika. Dobrú chuť.